Ja nesúhlasím s tým, aby som bol na hentom napríklad. Počkaj, ty to ma potom vystrihnem. Škaredých vystrihujem. Dobrý deň. Ona to čia, ale Dobrý, počkajte, pán učiteľ. Pán učiteľ. Počkajte. Natočím video, ako vytočíte video. Dobre. Vy budete natáčať iba tých, čo budú padať? Áno. Nemám tie... Ani nie tie moje. Stoj. Tomáš, teraz si ťa postavila. Pomoc! Pán učiteľ! Tak, dobre, počkaj si paličku, ja ti pomôžem. Poď. Poď. Poďte za mnou, všetci. Dám sa do prívratu. Drž, drž. A poď. Tak, ešte. Nemôžeš si dávať pomedzi nohy. Paličku. Dobre, super, dobrý. Jo, poď, o to sa ale teraz. Mirka, na pravé koleno budete tlačiť, hej, pravé koleno. Toto pôjdete, ako pomaly s tlačom. Čo? Paravek, chlop, koleno tlač, tlač túto pravú nohu, pravú nohu. Tak, zastav. Jedne sa obotovať. Nevie. Poďme, pali, ale špičku k sebe, ako ja som. Tak, a pravú nohu tlačimo. Dobre, pravá noha, tlač koleno. Pravá, ešte pravá. Tlač, pravá. Dobre, pravá vyšší, pravé koleno. Pravé, tak. A ujde, pravé. Pravé, tlač. A ide pomaly. Dobre. Daj Mirka, drž, drž. Rovno lyže, rovno. Rovno lyže. Však mám, nie? Rovno. Pekne vystúpim potom na pravú stranu. Hej, kde je tráva, nie že vybehneš až hore nad tým kolesom. Poď Mirka, ešte. A drž, a pobaličky, rovno lyže, rovno, drž, dobre, super. Pán učiteľ. Dobre, pobaličky. Mirka, poď. Nakážem všetko. A budem sa odbytať. Poď, teraz si ide, poď, super. Dobre, Natália, ide. Rovno lyže, rovno si daj. Rovno lyže. Super ti to ide. Drž, rovno. Ty tam preskúčuješ. Dobre, pozíkne. Pýtajte toho. Pomaličky, drž. Ej, pojďte.
Pán učiteľ, ide! Super! Pán učiteľ! Nie. Aha. O, Arno, tak tam. Ja som tam takto chodil tam, vieš, po tom čo? Som sa tam držal zubami. Ja sa musím na to... Čo je trebuha? Že to funguje vôbec. To je rozbité. To je ti môžem zobrať. Čo je to? Ja si bielo ti bielo. Vieš, čo sa tebe bolo? Dobre, zatáva, dobre, špičky k tebe, špičky. Daj. Ďakujem.
ďalšieho, prečo toto robíte? Dobrý deň. Buď pozdravená. Jo. Nejde na vrasy. A do vášho záveru môžem skočiť? Poty žltá ako tvoja. Ty žltá ako tvoja. Jo, idem. Jo. Sa posnažím.
Vystri ruky! Ideš! Jedna, štart. To asi spadlo, nie? Počkaj, ja to pripravím ešte raz. Okay.
3, 2, 1, štart. Počúvaj ma! Neslúša? Ja som... Neslúša?